Jak ja mám telefon. Šedelo toto. Nastal čas smrti. Lepiaca páska. MacGyver. Nemáme magnety, dobre, tak čo? Ale píme trošku. Čo si, dobre. Technické úpravy. Treba. No môžeme robiť s neho šrot? Čo je? Ti ho hodím, Michal. To skôr. Nechytaj sa za tú kabinu. Kde to mám chytiť? Môžeme? Kam ho chceš? Tam? No. No tak ví toto. Ako zatáča, nie? To sú fakt dubové stane. Jak sa to riadi, Michal? Výborne. Vážne? Trošku. A nejde nejak šriegom? Nejako sa krúti. Oj. A vrtula je v čudu.